Toto digitalizačné centrum vzniklo v roku 2012. Zameraní sme na digitalizáciu a konzervovanie múzejných zbierok z celého Slovenska. Náš tím sa, tak ako, keďže nás je pomerne dosť, nás pracuje 36, prešiel určitou transformáciou. Je to robota, ktorá si vyžaduje človeka a proste také nejakého zanietenie. 60% pracovného výkonu a nasadenia naozaj tvorí veľmi dobrá pracovná atmosféra a kolektív, ktorý ho tvorí. Celý ten proces digitalizácie je pomerne zložitý, začína už vhodným výberom predmetov, ich nejakým vedomostným spracovaním a následne prevozom k nám do digitalizačného centra. Samotnej digitalizácii predchádza nejaký konzervátorský zákrok, či už vo forme ošetrovania, to je taký jednoduchší, alebo konzervovania, aby sa predmet pripravil do stavu, aby bol vhodný na snímanie a následne sa podľa nejakej technológie rozdelí na danú digitalizačnú linku. Nie na každú metódu snímania máme osobitnú technológiu, ale niektoré technológie máme také, že ich vieme modifikovať na rôzne typy snímania. Je napríklad skener, ktorý skenuje 2D veci, vieme tam zvýrazniť štruktúru alebo prípadne len to skenovať ako plošne. Tento systém je pre nás taký nosný. Je to systém pre snímanie predmetov tzv. Objektovou panorámou, to znamená, že predmet sa otáča a z rôznych elevácií sa fotografuje vo vysokom rozlíšení. Výsledok tohto procesu je súbor fotografií vo vysokom rozlíšení, ktorý slúži vlastne ako digitálny zástupca toho konkrétneho zbierkového predmetu. Tieto dva skenery sú špecializované muzeálne skenery na bezkontaktné snímanie vo vysokom rozlíšení. V zbierkach múzeí sú samozrejme predmety 2D charakteru nielen vo forme nejakých obrazov olejomalieb, ale nachádza sa tam hodne textíly, prípadne herbárov, ktoré sú vhodné pre takýto typ skenovania. Optický 3D skener, ktorý sa používa väčšinou v reverznom inžinierstve a našli sme si oblasť pri digitalizácii muzejných zbierok, na ktorú je vhodné takéto skenery využiť. Je to hlavne archeológia, paleontológia a podobne. Výstupom z toho skeneru je priamo 3D model, ktorý sa dá potom pomerne atraktívne, interaktívne zobraziť. Po snímaní predmetov dáta prechádzajú pomerne náročným postprocessingom a v našom digitalizačnom workflow im priradíme metadáta z katalogizačného systému, to sú popisné metadáta, takisto nejaké technické metadáta. Tvoríme prezentačné deriváty pre účely Slovakiany a SIBALIK pre centrálny dátový archív pre trvalé uchovanie. U mňa už prídu hotové spracované dáta a mojou úlohou je skontrolovať ich integritu, korektne podpísať certifikátmi od centrálneho dátového archívu, keďže alebo jednou z našich hlavných úloh je všetky naše výstupy archivovať tak, aby sa im nič nestalo minimálne najbližších 100 rokov. Ja tieto balíky podpíšem a následne ich pošlem skomprimované do dátového archívu. Takisto jedna časť ide do Slovakiany. Tá je určená naozaj na prezentačné účely. Ďalšou mojou úlohou je v podstate kontrolovať to, že či boli dáta správne uskladnené v centrálnom dátovom archíve. Toto je tá cesta, ktorou sa dáta dostávajú vlastne k verejnosti a takisto aj do archívu.